Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať príkopové kladivo Parkside s označením PBH 1551 s maximálnou silou úderu 5 javlov, maximálne otáčky 0 až 800, maximálna frekvencia príklepu 0 až 3900. Maximálny priemer vŕtania do dreva je 40 mm a tehla a betón je 32 mm. Do železa je maximálny priemer 13 mm. Vŕtačka má 1550 W motor, 3-metrový kábel. Pozrieme sa donútra. V plastovom kufriku, klasickom, manuál, mazací tuk, dĺžka kabla je 3 m, je tu skľúčovadlo, to by malo byť do 13 mm, je tu kľúčik na povolenie tejto časti na mazanie, sú tu 3 vŕtáky, dva sekáče, je tam dorazová tyč a kľúčik na venec z kľúčovadla. Kladivo má pogumované časti na pridavnej ručke a na madle. Vypínať, zapnúť, vypnúť. Regulátor otáčok. Je tu kontrolka výmeny uhlíkov, kedy sú už opotrebované. Ručka by mala byť antivibračná alebo mala by opohľucovať nejaké vibrácie. Madlo je klasický nastavenie. Tu je zaisťovacia páčka. Si môžeme polohovať, ako potrebujeme. Skúsim vyťahnuť sekáč. Pre tých, ktorí nemajú znalosť, tak upnutie vŕtákov alebo sekáčov je vlastne systémom SDS+, takže sa zasunie, zacvakne. Vtedy je to zaistené. Keď chceme povoliť, musíme dať tento kliky. Máme tu volič funkcií. Sú tu tak slabo vidiace piktogramy. V tejto polohe máme čisto len vŕtanie. V tejto polohe máme vŕtanie s príklepom. Tu máme čisto len sekanie. A v tejto polohe si vlastne nastavujeme, to platí tiež pre plochý sekáč, si nastavujeme polohu. Takže vlastne manuálne otočíme takto alebo takto. A keď vrátime do polohy sekanie, tak je zaistený ten sekáč. Zostáva ho akurát len otestovať. Má 5 žávlov, to už s tým sa dá niečo robiť do tvrdého betónu, či sekať alebo vŕtať. Tam nie je problém. Pred prvým použitím treba namazať nástroj, ktorý tam vkladáme. Máme tu priloženú vazelinu. Netreba toho dávať nejaké extrémne vrstvy, ale aby tam ten vrták nebol na súko. Do tej hlavy môže sa dať aj tam trochu, ale nie zas moc, lebo ono, jak sa to zahreje, tá vazelina, potom to bude celé masné. Ona niečo vlastne vytečie. Vnútri ten mechanizmus, aby bol trošku premazaný. To je základ. Tak. Dobre. Tu som použil 80 mm výkružová, ktorý sa používa na škatule zásuviek alebo vypínačov do dierované tehly. Tam si ako vŕtačka počínala úplne v pohode, výkonovo super. Pozície otvorov, tie som mal samozrejme prevŕtané 6 mm vŕtákom,
aby mi pekne sedela rozteč škatul na zásuvky. Tu sa už rebríka snažím navrtať do dierovanej tehly tesne pod betónový preklad vrtákom 28 mm pre prívod na žalúzie. Tu som použil plochý sekáč na sekanie do železobetónu. Ten výkon a rýchlosť postupu práce je super, ako tá vŕtačka vládze tých 5 žalov, je tam vidieť. Len zas na druhú stranu ten sekáč nedrží svoju polohu, pretáča sa, tá aretácia toho sekáča je nedostatočná, čo je veľká škoda. Obry si otvoru, tie sú predrezané flexov s diamantovým kotúčom 230 mm, aby ten otvor dostával nejaký tvar, aby to bolo jednoduchšie na sekanie. Hneď na začiatok sa mi tušenie dvakrát podarilo trafiť niečo železo. To sú vlastne tie dodané vrtáky 3, ktoré sú v rozmeroch 12, 16 a 18 mm. Tiež je to vrtané do železobetónu, preto sa mi občas stane, že tam navrtám do železa. Čím je väčší priemer toho vrtáku, tak ten postup práce je lepší, lebo tá špirála na tom vrtáku lepšie odvádza ten odvrtaný prach a ten postup je super. Tu už vrtám vrtákom 16 mm, tam je o niečo lepší ten postup, ako som hovoril pred chvíľou, ten prach tam už lepšie odvádza tá väčšia špirála na tom vrtáku. A tu už nasadzujem posledný vrták 18 mm z dodaných vrtákov. Je vidieť, že už bol večer a bola potrebná aj tá čelovka, s ktorou som si prisvetcoval vlastne na tú stenu. Takáto zaprašená vŕtačka zostala po testovaní na stavbe. Preto nie je nikdy na škodu vypúkať to tlakovým vzduchom, pokiaľ je možnosť. Tým sa trošku tomu stroju podarí dosiahnuť nejakú životnosť. Ten tvrdý prach, ten zabíja všetky stroje. To je jedno, či je to hobby, alebo či je to profi. Keď som vyťahol pridávne skľúčidlo, tak bolo suché a je vidieť, že jakú má vôľu. A napadlo ma pozrieť sa do tej staršej verzie. Toto skľúčidlo je tiež 13 mm a pozrieme sa, že rozdiel vo veľkosti. Tu
to aby to bolo vidieť, že toto nové skľúčidlo je menšie, no, takže všetko sa zlacňuje. Toto nemá až také hrozné veľké vôle a toto je taká hrkalka, no. Uvidíme, chcem s tým navrtať niečo do dreva aj do nejakého kovu. Chcem použiť vrták 13 mm, vlastne čo výrobca odporúča, do 13 mm do ocele. Ešte si to prepnem na čistom vrtanie. Rovno ešte odskúšam strončekový vrták do 35 mm. Koľko to utiahne? Zaseklo a som zabudol povedať, je tam bezpečnostná spojka. No keď sa zasekne, že je veľká trieska, ten stroj je ťažký, tak zabere tá bezpečnostná spojka. Ešte chcem skúsiť vŕtanie do dreva. Mám najväčší vŕták 35 mm. Forstnerov není bohviaký ostrý, ale skúsime. Výrobca doporučuje 40 mm vŕták do dreva. Takže 35-ka, není bohviaký ostrý, ale tá spojka za. Ako hodnotím vŕtačku? Priklepové vŕtanie do betónu, to je úplne v pohode. Tam sila na bežné vŕtáky sú dodané 12, 16 a 18, čo zvyčajne asi skôr použijeme pri chemických kotvách, kde sa väčšia diera vŕta, ako je samotná závitová tyč. Sú tam dva sekáče, plochy a špicaty. Ako na začiatok je s čím robiť, na bežné hmoždinky si treba zohnať nejakú osmičku, vrták, desinu, ale takto sú už nie také moc náklady. Zvládalo to vykružovák 80 do porobetónu, do dierovanej tehly, to je v pohode. Tam sú už tie vibrácie akože značné, hej, ale s tým treba rátať, je to už veľký kus železa, čo sa tam točí. To je jasné, poskakuje to šliako, hlavne tej dierovanej tehle do porobetónu, tam keď sa to zareže, tak tam to drží, to je v pohode, to je ako do dreva. To sekanie, to už je o niečo horšie, nedrží tam polohu toho sekáča, takže keď sekáme, máme zaistenú túto polohu sekáča, tak on sa nám zvrtne, hej, pri nejakom väčšom tlaku.
dá sa s tým aj robiť, že vlastne nemusíme stále striedať polohy vŕtačky, z ktorej strany vysekávame, ale pre väčšinu to môže byť problém. Mávajú to aj lepšie stroje, od lepších výrobcov sa to stáva tiež, ale poväčšinou na takých starších, no. Nie na novom stroji, no. Ale silovo akože do tvrdého betónu sekať akože v pohode vládze. Čo už je to vŕtanie do dreva, do železa s týmto adaptérom, to menšie priemery sa dajú, ako. Ale už pri tých veľkých tam to bolo vidieť, že už bola nedostatočná sila, aby udržala ten strončekový vrták, tých 35 mm, tak to nie je taký bežný priemer. To vŕtanie do dreva, kde výrobca píše 40 mm, neviem, jak by to chceli dosiahnuť, keď s 35-kou Forstnerom už zapínala tá spojka, tak pri tej 40-ke by to už jasne malo zapínať. Možno, že ešte jaký druh vrtáku použijeme. Tých vrtákov je teraz na trhu velikánske množstvo. Tam to záleží akorát len kvalitou a cenou. Stroj má ochranu spojku, aby nám to neublížilo, keď nám zasekne vrták. To už dneska má prakticky každý stroj. To je už bežný štandard. Regulátor otáčok je tam od 0 do 1, alebo od 1, od 1 do 6, pardon. 1550 W, pohode, no. To sekanie, no, jedine to, no. Je tam 3-metrový gumený kábel, to je v pohode. Veľké ovládacie tlačítko. Váha je celkom primeraná. Robil som s ňou aj na rebriku. Tam je asi najhodnejšia tá preklzová spojka alebo bezpečnostná spojka. Tam hrozí ešte aj nebezpečenstvo pádu, keď nám to nejako skrúti ruky a naruší rovnováhu na rebriku. Cenovo 75 eur. Není to žiaden profi stroj, samozrejme, je to hobby stroj. Ide o to, že keď si požičame nejaké profi stroj z požičovne a s nejakými vrtákmi, tak ja neviem, na víkend, keď si to požičame, tak nás to vyjde zhruba, jak je cena tohto stroja. Ten profi stroj samozrejme vydrží, zvládne. Na druhú stranu, čo ja viem, že keď niekto si chce porobiť takéto bežné veci, keď má nejakú novú stavbu alebo prerába a tých peňazí není moc na rozhadzovanie, tak sa dá aj toto. Zas tam samozrejme, je tu trojročná záruka, ale keď sa nám to pokazí, tak či tak čakáme 30 dní, kým dostaneme buď nový stroj, alebo nám vrátia peniaze, takže sme 30 dní bez stroja. To je bežná prax. A už si nejak moc ani nedávajú načas tým, presne na 30. deň vám príde SMS-ka, že si máte prevziať reklamáciu, takže obraz si utvorte sami. Dá sa s tým robiť. Ide o to, že aký stroj dostanete do ruky, ak sa k tomu chováte. Samozrejme, keď je nejaká prašná práca, ideálne je to vyfúkať kompresorom, aby sme sa zbavili toho prachu, aby ten stroj niečo vydržal, niečo prežil. To je všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom a odberom. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.